že tu ja Alešmena vítam. Čo to robíme? To je pretlak! Bereme iPhone! Čau, že tu sú picha. A si vítame vás u 16. vlogu. U 16. Nie, to bude rýchlo vlog. Tak rýchlo vlogu. U tohoto rýchlo vlogu. Zase sme v susedovom byte. Byte, dome. Neviem, sme v takej izbe. A dá sa to stále robiť. A tu nebolo ináč robiť záhľad. Počkajte, ja sa to robím. Čo? Tu je moje decko s babkou. Sa pozrieť. Veka. Nemáme veľmi dobré miesto. Presúvame sa. Meroš, tak ťa vidno, tak buď vzadu. Menší presun. Hej no. Aha, moja pecárna. Čo je? Systém. Jo. Aha. Hogica. Hogica. Ja! Kos. Poď, Maroš! Presun! Dobre, tak nebude to rýchlo vlog. Nie je to rýchlo vlog. Takže je to 15. vlog. Ako Maroš hovoril. Ideme na susedové základný chleb. Môžeme? Presne, lebo môžeme. Idem po Ogiho. Ogi, musím vám dať čo povedať, ľudia. Ogi má kramy. Čiže, keď bude niekde na videu krv, tak sorry, to Ogi má kramy, hej. Žiadna bitka tu nebola. Ty že tam plasty? Dobre, si musím zavolať sanitku. 112, potrebujem staninku do Vajkovec. Hodil som tu kamienok do Fica a zomrel. Dobre. Tak, zavolal som tu. Tu krvavá Mary! Neskač na mňa! Neskač! Uj, ide ti krv z ryčí. Čiže tak, vidíte, tu je Ogica. Vidíte? Čakajte. Počkaj, Maroš, nenechaj to tak, ja mám nápad. Počkaj, Ogi. Tak. Aha, to je Ogiho vlog. Ogi Vlogs. Dajte mu odber. Jeho channel nájdete v popisku videa. Ogi Vlogs. Natáča tam slušné challenge, ako sa stať dokonalým psom. Ogi. Natáčal tam aj tanečnú výzvu normálne, že nekúš. Čiže tak. Dajte mu odber, like. Líke. Čiže tak. Čakaj, zase cigán. Čo robíš? Nič, chodím do cigánu. Ty si... A teraz nám nevidíte hlavy, takže ja to dám späť dám, lebo... Tak budú vychádzať vlogy, tak vysoko, daj čo najvyššie. Ogi Vlogs, poď sem. Ogi Vlogs, najnovší youtuber, milión odberov. Také plečivo. Ináč, keby tu prišiel jeho sused, tak by sme tu už asi neboli, lebo už by sme boli mŕtvi, keďže sme na cudzom pozemku a dobre, keď už sme na cudzom pozemku, ale sme v cudzom dome hlavne, hej. Maroš, ukáž Tak. Ogiho. Ogi, poď tu.
Dobre, už je tu. Dobre, už je videli. Videli ste ho. Takže čo? Tu sú vyžaty. Koľko tu pada. Je tak, ľudia, viete jak? No Poďme, a nepíšajte komenty, sme na vás nasratí, ale nevadí. My to tak zvládneme. A prosím, fakt napíšte komentár, otázku na vlog a do toho Ašku. Píšte to do chatu alebo do e-mailu, viete jak? Čiže tak. Pozrite sa tu na. Tu na. Tak. Tak. Ogis vlog. Fajn ho, Bart. Čiže tak sa veci majú. No, ty kokos. Spadni. Ogi, skoč. Tak. Troška to musím No, otočiť. dajte na toto videjko like, dajte Ogim odber. Keď sa vám nepačilo, tak si vylište. Komentuj otázku do Ašku. To bude také kopírovacie video, že Prečo? Koho kopírujem? Final Fan. Tak pardon za kopírovanie, vylište si metal a pustite si Lokal TV, dajte odber Havovi. Dajte ju robiť reklamu. Nič za to nedajú. Inak to nie je super. Sony, najnovší mobil more. Počúvaj, vieš, keď povedia reklamu, napríklad Jirka, to dostal zadarmo PS4. Takže Sony je najlepšia značka. Áno, presne. Kúpte si ju, všetko mobily, všetko viete. tablety, neviem, či je tablet, je? Áno, je. Áno, je tablet. Aj mobily. Sú to super, vodotesné. Kúpte si to, fakt je to super. Áno, je to super. A samozrejme, že je jasné, že aj Apple je super. A Sony's vlog. Aj Sony sú super, aj Apple sú super. Dobre, Sony sú najlepšie. No, ale aj to bude všetko z tohoto viete, vlogu. prečo to robíme? Pretože chceme Playko 4. Zadarmo. No vieš. 100 tabletov Týždenne, 100 tabletov týždenne. Rozdávame, choďte do Riči.